No, budeš dlho. A ešte? Uvidíš tam zvony, poď. Prečo natáčaš? Aby mama videla, ako športuješ. No. Dosť. No? Chceš vidieť, jak to natáčajú tu, ne? Vidíš to? Dobre, nemáme utekať. A pozeraj. No pozeraj. Že lidi nepomáhají, no tak to tak. Grozická mise splněna. A jaká lokace bude příště, tak to vidíte na webovkách Mysl.cz. Poď. Pomaly. Vidíš ten zvon tam vedľa teba? Pekný však. Čo, pekný veľký zvon? A keď to zazvoní, Giga? Budeš, keď to zazvoní? Neboj sa. Ježišmária. Kika, ty si po mne alebo po mame? Mama sa tiež takto bojí. Pomaly. Kde ideš? Poď, to bude zvoniť, Kika. Pomaly. Ja ťa nestraším, len to bude zvoniť zas. Ja ťa nestraším. Ja sa bojím zvonu obry. No, a prečo si povedala, že chceš ísť hore? No, lebo... Čo? To bude iba matičký zvonček. No to bol veľký šok. Poď už. Poď. Kde je Olica? Kika, za chvíľku. Prestaň. Neboj sa. Poď už. Už idem. No rýchlo. Kam? Tyrinin. No keby sme tam ešte počkali, Potom čo? tak to zazvoní. No a čo? Tak potom by sme rýchlo... No, Kika. Poď, ideme ešte hore. Počkaj, Eli. Ale až úplne hore. Počkaj, aby som videl malú. Ukážem mame, jak športuje. Povedz ahoj. Ahoj. Chcela si ísť hore? Tak ideme hore. Aha, okej. Malička. No ešte hore, až úplne. Až úplne. Až na strechu. No. Dúfam, že ho nespadne. A pozor, tam sú zvony.
Úplne hore, poď. Ja tak to neviem. No poď, už to máme zaplatené. Tak tam si zvoní. Nevadí, poď. Vadí. Môže sa ísť tam hore. Ja sa bojím tých zvonov. Neboj sa. Ale stop. No poď ešte hore. Máme to zaplatené, víš? Uvidíš celú Plzeň. Nie. Iba a ideme dole, dobre? To ide 7. Ešte hore, no. 7. poschodie. Ja by som vyšla dole. No, tak na čo som to platil? Teta to platila. A ja som nečakala, že Co jsi říkala? Nepotřebujeme Valentína. Poď to dá, za chvíľku sme tam. za chvíľku. Áno, ešte 200 metrov. Ešte. A už je tam všetko, že tam máme ísť. Ďalšia. Ja. To je niečo napísané. Áno. Už sme tam. Jak už sme tam? Už sme tam. Že my sme prešli z toho skladého. Ešte, poď. Poďte Ja idem. za mnou. Poďte. Nie, choď prvá. Choď prvá, Kika. Lebo ja sa bojím toho zvonu. Tam není zvon. A čo tam je? Hodinky? Áno. Ale budú zvoniť. Hodinky sú tam. A budú vymbať. To ja sa bojím. To už je 9. No. A sme tu konečne. Ešte hore, poď. Ja už to nevydržím. Dávaj pozor. Čo? No poď. Nie. No poď. Ty choď tam. Poď. Tyha. Dobre, však? To je veľa domov. Poď ešte tam dozadu, Kika. Ešte Tam? Nie, tam normálne dookola len. A teraz čo budeme robiť? Dokola? No poď dookola. Na čo? Ale no já sám nakráčet nemůže tady. Čo, Kika, dobre? Veľká výška, čak? A kedy už bude zvoniť? Ešte nie.